19. decembra 2012 sa zišlo v poradí už 20. zastupiteľstvo Trenčianskeho samosprávneho kraja v tomto volebnom období. V programe rokovania bolo zaradené aj hlasovanie o rozpočte na roky 2013 až 2015. Tento bod zastupiteľstvo na návrh poslanca Karola Jana sa z programu stiahlo. Nejde tu o rozpočet, ktorý by mohol byť prijatý, ale sú tam kapitoly, ktoré treba svojím spôsobom rozrobiť, nežiť s globálom, ale byť vecný, čo v ktorom regióne sa z toho globálu dá zužitkovať. Je to predsa len posledný rok tohto volebného obdobia, rok 2013, a veľmi nám záleží, aby sa v regiónoch, čo sa nestihlo, aby sa dotiahlo, aby tie regióny, ktoré spadajú do Trenčianskeho samosprávneho kraja, boli z tých obmedzených finančných zdrojov, ktoré nás čakajú v roku 2013, aby sme ich vedeli úsporne a nasmerovali správne, aby sa zrealizovalo na prospech tých regiónov a ľudí v nich. V podstate rozpočet TSK na rok 2013 nebol zle postavený pre okres Prievidza. Musím zhodnotiť, že skutočne investície, ktoré my sme naplánovali, tam boli zahrnuté. Mňa veľmi osobne potešilo, že bola tam zahrnutá investícia za takmer 1 milión eur, čo sa týka Bojnickej nemocnice, a to presunutie a vybudovanie nového rentgenového pracoviska v Bojnickej nemocnici a ďalšie investície. Avšak tento rozpočet nebol položený dobre príjmami a preto sme ho neschválili. Musíme dopodrobná ten rozpočet ešte raz prejsť a tak, aby to, čo je zahrnuté na strane výdavkov, aby to bolo v skutočnosti splnené. Podľa predsedu TSK bolo veľmi zložité nastaviť budúcoročný rozpočet v súčasnej situácii. Kraj vychádzal z podkladov ministerstva financií. Aj napriek tomu je ešte rozdiel 119 tisíc eur v príjmovej časti oproti pôvodnému návrhu z ministerstva financií. Samozrejme, treba sa s tým popasovať. Na jednej strane treba konsolidovať, na druhej strane tu množstvo havárnych situácií, modernizačný dlh. Škoda možno len, že to nezačalo už na komisiách, ale lepšie neskôr ako nikdy. Určite to bude veľmi dôležité nastaviť rozpočet tak, aby sme udržali v chode takmer tých 100 organizácií v našej zriadovateľskej pôsobnosti. Kým nebude prijatý nový rozpočet, samosprávny kraj bude hospodáriť v rozpočtovom provizóriu. Na každý mesiac bude určená 1/12 rozpočtu roku 2012. No tak pokiaľ by sme neschválili dlhodobý rozpočet, tak by to mohlo spôsobiť problémy v oblasti eurofondov. Po prijatí programu zasadnutia poslanci prerokovali a schválili 4 VZN, ktoré sú dôležité pre chod sociálnych a školských zariadení v samosprávnom kraji. VZN číslo 15/2012 upravuje úhradu za poskytovanie sociálnych služieb. Od 1. januára 2013 je výška úhrady prijímateľa sociálnej služby v zariadení sociálnych služieb s celoročnou formou a racionálnou stravou stanovená na úroveň 42% priemerných ekonomických oprávnených nákladov za predchádzajúci rok. V 26 zariadeniach sociálnych služieb v zriadovateľskej pôsobnosti TSK zaplatí prijímateľ sociálnej služby menej, ako je výška ekonomicky oprávnených nákladov. Ekonomicky oprávnené náklady sú cca tých 617 eur. Keď si povieme, že klient zaplatí 210 až 240 eur, tak ja si myslím, že to je naozaj minimum z tých naozajstných nákladov. To proste neplatí plnú výšku. Veľkú časť dotuje samosprávny kraj. To je dôležité povedať, lebo aj z týchto, čo máme ako vypočítanú úhradu, viem, že 8 až 10 % nebude mať na túto úhradu, lebo tie priemerné dôchodky sú nejaké, a jednak invalidné a aj starobné. Takže stále to dotuje vyšší územný celok. Nové VZN súvisí s novelou zákona o sociálnych službách. Niektorým klientom zariadení poplatky vzrastú o 20 až 40 eur mesačne. Naopak pre niektorých budú nižšie ako doposiaľ. Ďalšie prijaté VZN reaguje na zmeny legislatívy a určuje podrobnosti financovania, lehotu na predloženie údajov, podľa ktorých bude TSK financovať základné umelecké školy, jazykové školy a školské zariadenia. Výška dotácie na dieťa, žiaka, ubytovaného žiaka, jedlo, poslucháča jazykovej školy je na úrovni roku 2012. Výnimkou je poskytnutá dotácia na dieťa žiaka v škole prírode, kde dochádza k jej zníženiu. Mení sa aj všeobecne záväzné nariadenie o určení výšky príspevku na čiastočnú úhradu nákladov v školskom stravovaní. Riaditelia škôl, ktorí súčasťou sú zariadenia školského stravovania, zareagovali na aktuálny vývoj spotrebiteľských cien potravinových komodít a požiadali o stanovenie vyššieho finančného pásma na nákup potravín. Tým sa vo VZN 14/2012 mení
mení výška príspevku zákonného zástupcu žiaka na úhradu nákladov na nákup potravín a režijných nákladov. Na základe žiadostí riaditeľov škôl, ktorých súčasťou je školský internát, sa mení v novom VZN 16/2012 výška mesačného príspevku na čiastočnú úhradu nákladov spojených s ubytovaním v školskom internáte. Cieľom je zlepšiť vybavenosť a pokrytie nákladov súvisiacich s prevádzkou týchto zariadení. Príspevky zo strany zriaďovateľa budú iné v dvoch stredných školách kraja. Jednou z nich je SOS Lipová v Handlovej, kde sa výška príspevku mení z pôvodných 18 na 20 eur. Ostatné príspevky zostávajú bez zmeny. Poslanci schválili aj upustenie od vymáhania nevymožiteľných pohľadávok organizácií v zriaďovateľskej pôsobnosti TSK v celkovej výške 106 743,11 eur. Rozhodujúcim spôsobom sa na tejto sume podielali stredné školy v menšom oblasti sociálnych služieb len 488,37 eur z celkovej sumy. Regionálny parlament schválil tiež návrh na vyradenie výdajnej školskej jedálne na ulici Madvu v Prievidzi, ktorá je súčasťou SOS obchodu a služieb, zo siete školských zariadení dňom 28. februára 2013. Stravovanie žiakov a zamestnancov bude zabezpečovať už od 1. januára 2013 súkromná školská jedáleň a kuchyňa na ulici Falešníka v Prievidzi. Činnosť výdajnej školskej jedálne bude od 1.1. do 28.2. 2013 pozastavená. Poslanci aktualizovali aj uznesenie o optimalizácii siete škôl a školských zariadení v Mijavskom okrese. K termínu 31. august 2013 rozhodli vyradiť do siete škôl SOS Trokanová Mijava a SOS Štefánika v Brezovej pod Bradlom vrátane školských internátov a zariadení školského stravovania, ktoré sú ich súčasťou. Takouto úpravou sa zabezpečí v okrese optimálna sieť, jedno gymnázium a jedna stredná odborná škola, ktorá poskytne možnosti štúdia v širokej sieti odborov podľa požiadaviek regiónu. Vlastne tou Mijavou sme začali, ale to nás čaká prakticky v každom okrese, takmer dve tretiny škôl sú v červených číslach a bude to naozaj ťažké nájsť priesečník tak, aby sme aj udržali dostupnosť, v prvom rade teda rozsah odborov, ktoré sú potrebné na trhu práce a zároveň sa teda nastavili aj na tie parametre financií, ktoré máme k dispozícii. Znižovanie počtu stredných škôl v kraji súvisí s poklesom počtu žiakov. Ten klesol z 34 tisíc na 21 tisíc. Zastaviť by sa mal na hranici 17 tisíc žiakov. Z toho dôvodu bude musieť samosprávny kraj zredukovať počet škôl zo súčasných 42 na 30. Tu začína tá situácia byť veľmi napätá. Naozaj toto musíme upratať. Ale to je samozrejme parketa aj poslancov, lebo každý z nejakého okresu a samozrejme v tých okresoch alebo v tých mestách to vidia trochu inak, ako sú len suché čísla. Regionálni poslanci schválili aj dodatky k organizačným poriadkom 9 stredných škôl v kraji, ako aj regionálneho kultúrneho centra v Prievidzi. Zastupiteľstvo potom podporilo a schválilo spolufinancovanie 4 projektov, ktoré sa budú uchádzať o poskytnutie dotácie Ministerstva kultúry Slovenskej republiky z programu Obnovme si svoj dom v rámci podprogramu Obnova kultúrnych pamiatok. Prerokovali tiež informatívne správy o implementácii projektov TSK zo štrukturálnych fondov, kohézneho fondu a iných programov Európskej únie, fonde mikroprojektov v rámci operačného programu cezhraničnej spolupráce, ako aj súhrnú správu o schválených projektoch z fondov EÚ v celom Trenčianskom kraji. Zastupiteľstvo vzalo na vedomie tiež informatívnu správu o súčasnej situácii na Trenčianskej univerzite Alexandra Dubčeka, z ktorou vystúpil poverený rektor docent Jozef Habánik. Na návrh poslanca Jozefa Trstenského bol na rokovanie zaradený aj návrh na zrušenie uznesenia číslo 439 z roku 2005 o rozšírení právomocí predsedu TSK pri schvaľovaní zmien v rozpočte a v nakladaní s finančnými prostriedkami. Poslanci tento návrh podporili. Niektorí však žiadali presnejšie vymedzenie kompetencií predsedu. Ak obmedzíte kompetencie niekomu, to znamená, že mu obmedzujete činnosť. A obmedziť činnosť chodu Trenčianskeho kraja by bolo dosť, by som povedal, poviem to, relatívne nebezpečné. Takže môj návrh je, alebo som sa prispôsobil tomu návrhu, ale som zvýraznil, že treba vyšpecifikovať kompetencie, čo áno a čo nie. Čo oblasť investícií, čo oblasť školstva, sociálnej politiky, dopravy, a ďalšie, ktoré TSK má v svojej kompetencii. Ale obmedziť predsedovi kompetencie, že sa nebude môcť hnúť, by bolo veľmi zle. Nebolo by to správne. Tak samozrejme, to bolo schválené za prvého obdobia. Ja sa nebránim diskusii, poslanci uplatnili svoje právo. Čím lepšie si nastavíme parametre spolupráce, tým presnejšie bude aj hospodárenie, lebo nás čakajú nepopulárne kroky.
V závere poslanci schválili plán kontrolnej činnosti útvaru hlavného kontrolóra na prvý polrok 2013, ako aj plán zasadnutí zastupiteľstva TSK v prvom polroku 2013. Regionálny parlament sa zíde už 28. januára 2013. Hlavným bodom rokovania bude návrh rozpočtu TSK na roky 2013 až 2015. Spolu s týmto bodom poslanci prerokujú aj nový rozsah rozpočtových a finančných kompetencií predsedu TSK. Namiesto stredy sa novým rokovacím dňom zastupiteľstva TSK stáva posledný pondelok v párnom kalendárnom mesiaci.